Hasiči z okresného hasičského a záchranného zboru v Bánovciach museli zasahovať v noci 28. januára, kedy boli privolaní k požiaru v našom meste. Na ohlasovňu požiarov bol nahlásený požiar osobného motorového vozidla, ktoré sa nachádza pod prístrežkom. Bolo to nahlásené z integrovaného záchranného systému v čase 2:30. Na miesto bola vyslaná hasičská technika Mercedes-Benz Atego a vozidlo Iveco Tracker, nakoľko sme nevedeli, v jakom štádiu tento požiar bude, keď príjeme na miesto. Po príchode vyhodnotili hasiči požiar v 3. štádiu horenia. A to znamená, že už bolo plamenné horenie, automobil bol zhorený a prístrešok, pod ktorým sa nachádzal, tak bol v štádiu horenia. Príslušníci po vykonaní prieskumu pristúpili hneď k zdoľovaniu požiaru tohto prístrežku, nakoľko sme mali dôvodné podozrenie, že môže prejsť ten požiar na garáž, ktorá sa nachádzala vedľa, a takisto na rodinný dom. Počas zásahu sa na miesto dostavila aj hliadka policajného zboru Slovenskej republiky a záchranná zdravotná služba, ktorá skontrolovala osoby na mieste, či sú nie nadýchané z plodín horenia, alebo či sú nie nejak ináč zdravotne postihnuté požiarom. Vďaka ich zásahu sa pred plameňmi podarilo uchrániť nielen dom majiteľa. Vplyvom tohto požiaru, nakoľko na tomto mieste vzniklo veľké sálavé teplo, boli na prilahlej garáži a rodinnom dome vystrieľané náplne, sklenené náplne okien. Príslušníci pri tomto zásahu svojou odbornou činnosťou dokázali uchrániť hodnoty majiteľa tejto nehnuteľnosti. Konkrétne sa jednalo o jeho garáž, ktorá nezhorela vôbec, a takisto o rodinný dom, nakoľko sme dokázali ten plameň zachytiť na tomto prístrežku a takisto susednej nehnuteľnosti. Až po viac ako 3-hodinovom boji s ohňom mohli napokon bánovskí hasiči ukončiť zásah a vrátiť sa na hasičskú zbrojnicu. Príčiny požiaru sú aktuálne v štádiu riešenia.